Išla a keby niekto vykúpol z balkónu, tak to ste hlavne. Toto je Holandsko. Takto sa sťahuje v Holandsku ľudia. Na tomto koliesku tu budeme ťahať normálne za niekoľko stovák eur nábytok. A mi to príde také priťahnuté za vlasy. No ale pozrite sa na tie schody. Tu akože... Tu človek nemá šancu. A tu penzisti chodia po tých schodoch. Je neuveriteľné, dáčo. Držím. Čo? Jo. No, ty kokos, to je tesno. Dobre, toto bolo na tesno, že to je... Dúfam, že už nie je nič širšie. Malý David! Čo si taký rýchly?